Takže vítajte na popoludnejšej časti dnešnej univerzity. Moje meno pre tých, ktorí ma nepoznajú, je teda Jozef Kalivoda. A ja priamo v Microsofte pracujem práve na pozícii technického špecialistu pre tú oblasť information worker, alebo tá spolupráca a komunikácia užívateľov. A dnešná téma tejto polhodinky je téma jedného z našich nástrojov, ktorý sa volá Link. Spýtam sa na koľký z vás Link poznáte? No, relatívne v celku dosť ľudí zodvihlo svoje ruky. Možno ty vonku nepoznám, čo ešte. To je super. Pre tých, ktorí možno nepoznajú úplne, že čo to ten Link je, tak by som to priblížil práve na tomto prvom slajde. A to je, že dnešná forma komunikácie nielen mladých ľudí naozaj spočíva v tom, že komunikujú naozaj do veľmi výraznej miery práve cez takéto nejaké elektronické a voľne dostupné na internete spôsoby komunikácie. Tí starší si určite ICQ pamätajú, určite aj Yahoo Messenger, Skype, Jabber, Windows Live Messenger, Facebook Chat a tak ďalej. Čiže to sú práve také tie formy komunikácie, kde sa naozaj komunikuje v podstate v reálnom čase a tí užívateľia vedia o tých na druhej strane presne aj také tie informácie, že kedy je ten druhý online, či s ním viem komunikovať, neviem komunikovať a tak ďalej. Čiže tá forma komunikácie je dnes naozaj, by som povedal, extrémne rozšírená. A práve Link ako technológia je v podstate veľmi niečím podobným, ako sú práve tieto typy komunikácie, ale Link je určený naozaj pre vnútrofiremnú komunikáciu. S tým súvisiace sú, tým, že toto sú verejné služby, tak nie je garantovaná dostupnosť, nie je garantovaná bezpečnosť a tak ďalej. A Link je technológia, ktorá vlastne firma naozaj umožní zagarantovať jednak dostupnosť tej služby a jednak aj to samotné zabezpečenie. Ďalej, čo sa týka firemnej komunikácie, tak všetci dobre viete, že komunikácia vo firme pozostáva naozaj z mnohých komponentov, ktoré sa dnes používajú. A to sú presne, či už je to e-mail, či sú to nejaké videokonferencie, audiokonferencie, klasické telefonovanie, v niektorých firmách samostatný instant messaging, nejaké webkonferencie, v neposlednom rade možno nejaké hlasové schránky a tak ďalej. Keď si uvedomíte, tak pri štandardnom nasadení takýchto vecí sú to vždy samostatné technológie v princípe. To znamená, na e-mail sa používa buď Exchange alebo niečo iné. Videokonferenčné riešenia bývajú typicky veľké Polycom, Hociska a tak ďalej. Rovnako audiokonferencie väčšinou bežiace s nejakou telefónnou ústredňou, to znamená, že to je možno v nejakom jednom balíčku, instant messaging, prípadne jednoduchý je ďalšia technológia. A nejaký webkonferencing, väčšinou sa používajú nástroje nejaké cloudové, ako je GoToMeeting a podobné nástroje, na to, aby vlastne firma mohla aj externých ľudí pripájať do nejakej takej konferencie, keď potrebujú komunikovať s externým prostredím. No, v neposlednom rade tá hlasová schránka je niekedy praktická, ale tí z vás, ktorí máte na nejakých aj tých klasických aj možno IP telefónoch niekde, že hlasovú schránku, tak je to o tom, že až keď prídem do kancelárie, tak vidím, že mi tam bliká, že mám nejakú správu, čiže je to také niekedy aj nie príliš praktické toho použitie takéhoto riešenia. A ako s tým súvisí Link? Link s tým súvisí práve v tom, že dokáže práve všetky tieto formy komunikácie zlúčiť pre užívateľa, v podstate zaintegrovať všetku tú komunikáciu v podstate do Outlooku. Ono na pozadí beží aplikácia, ktorá je tým linkovým klientom, ale v princípe celú svoju komunikáciu ten užívateľ môže riadiť práve z prostredia Outlooku, do ktorého je všetká táto komunikácia zaintegrovaná. Ja to potom ukážem aj naživo, ako to celé funguje, ale tým vlastne cieľom toho riešenia je naozaj to, že jednak vidím vlastne ten status tých ľudí na druhej strane, to znamená vidím o kolegoch, či je aktívny na svojom počítači, či môžem sa ho niečo opýtať cez ten instant messaging, či nie je v nejakom konferenčnom hovore, pretože opäť je to kompletne zintegrované, či náhodou netelefonuje s niekým a tak ďalej.
Rovnako aj kalendár samotný Outlookov je do toho zaintegrovaný, to znamená, že ak má v kalendári nejaké stretnutie, ja to na tom jeho statuse automaticky vidím, že je na stretnutí, tým pádom sa ho nebudem snažiť zohnať a tak ďalej. Čiže naozaj všetká forma tej komunikácie sa užívateľovi môže zlúčiť do nejakých, v tomto prípade dvoch klientov, kde je teda ten Outlookový klient plus ten linkový klient, ktorý je už na tú samotnú komunikáciu. Rovnako z pohľadu tej hlasovej pošty, už to nie je o tom, že musím prísť niekde k nejakému telefónu, kde vidím, že mi tam niečo bliká, ale príde mi to ako e-mail, príde mi normálny e-mail, ktorý si môžem prehrať práve ako hlasovú správu. Čiže nech som kdekoľvek, nech som vlastne kdekoľvek s tým svojím počítačom, tak jednak mám tam normálnu pevnú kladku, to znamená klasické telefónne číslo verejnej telefónnej siete, mám tam videokonferenčné riešenie s kamerou, so všetkým, čiže stáva sa to pre mňa naozaj nástrojom, ktorý je veľmi univerzálny a použiteľný naozaj absolútne všade, kdekoľvek sa nachádza. My ako firma, samozrejme interne Microsoft to používa, bolo by blbé, keby sme my sami tú technológiu nepoužívali. A presne je to o tom, že ja som kľudne na služobke na opačnom konci Slovenska alebo na opačnom konci Európy a kľudne s kolegami tu na Slovensku telefonujem v podstate bez problémov, dokonca bez roamingových poplatkov a tak ďalej, pretože na hoteli zvyčajne minimálne niekde na recepcii internet voľne dostupný je. Ja sa pripojím na internet a v podstate mám všetky tie formy komunikácie v dispozícii. Tie možnosti nasadenia linku pre firmy sú v zásade také dve. Jedna je urobiť si vlastnú infraštruktúru, nasadiť si to naozaj sami u seba, kde je možné naozaj pokryť kompletné celé portfólio tých služieb, ktoré link používa, alebo teda poskytuje. A druhá možnosť je ísť vlastne prostredníctvom linku online. To znamená, že ja len poviem, že chcem používať pre 20 ľudí link, aby mohli komunikovať. Super, zaplatím za 20 ľudí, nainštalujem si klienta a v podstate okamžite fungujem. Čiže nasadenie naozaj je extrémne rýchle v prípade linku online. V prípade toho klasického linku je to samozrejme v podstate náročnejší projekt, ale môžem povedať jeden príklad. U nás mobilní operátori, všetci traja mobilní operátori interne využívajú link na komunikáciu. Orange je dokonca tak ďaleko, že oni ho práve používajú ako internú telefónnu ústredňu. Čiže samotní telekomunikační operátori vlastne začali veľmi masívne tú technológiu využívať, lebo tiež pochopili tie veľké benefity. A si viete predstaviť, že oni, čo sa týka telefonovania ako takého a komunikácie, oni sú telekomunikačná firma, že oni majú tých nástrojov, tých ústrední a všetkého možného naozaj v podstate za nula, že my zákazníci im to zaplatíme všetko v princípe. Napriek tomu sa rozhodli ísť do tohto riešenia, do toho linku, kde oni na tom postavili naozaj kompletne telefónnu ústredňu, 800 ľudí dnes v Orange nemá klasický desktopový telefón, ale majú presne k počítaču náhlavnú sadu a využívajú to na plnú komunikáciu. Zaujímavosťou ešte jednou z toho projektu v Orange bolo to, že tam sa ľudia samozrejme začali búriť proti tomu, že prečo im berú tie klasické telefóny, že len dostanú nejakú proste slúchatka s mikrofónom, ale aj vy to určite dobre poznáte, keď pracujete v open space, tak keď traja začnú telefonovať, tak už tam nastáva relatívne veľký hluk. Lebo telefón mám na jednom uchu, to znamená do druhého príjmam hluk. Čím väčší hluk, tým hlasnejšie hovorím, generujem ešte väčší hluk. Hej. Ďalšia vec je taká nepraktická, že potrebujem si niečo poznačiť do počítača. Tak to robím proste, pricapím si telefón. Po týždni nastalo ticho, nikto neretal, lebo zistili, že má to na oboch ušiach, geniálne počuje, môže si robiť poznámky na počítači, že vlastne je to podstatne príjemnejšia forma tej komunikácie, ako doteraz boli zvyknutí. Ale tá prvá rezistencia tam bola, čiže treba si to uvedomiť a ak by to malo ísť aj na nejaké väčšie nasadenie, tak treba si na to dávať veľký pozor. Poďme ale konkrétne k tým vlastnostiam samotného linku.
Ja som ho prirovnával k takým jednoduchým instant messagingovým službám. Jediný možno taký pokročilejší tam bol práve Skype, ktorý dokáže podstatne viacej ako len instant messaging a to jednoduché audio video. Každopádne link technológia, tým, že je určená práve do prostredia podnikového, nazvem to, alebo teda do sietí, ktoré sú zabezpečené, tak funguje samozrejme technologicky ináč, ako funguje Skype. Skype je vlastne peer-to-peer sieť, to znamená, že kto organizuje konferenciu, on sa stáva serverom, prípadne robí server aj pre niekoho iného v niektorých situáciách. To je častokrát aj dôvod, prečo je vo firemných sieťach Skype zakázaný, lebo generuje relatívne veľký ten sieťový prenos. A Link je v tomto iný, je to klient-server architektúra, to znamená, že server je tam vždy ten dôležitý, ktorý sa podieľa na tej komunikácii. A čo Link samotný dokáže, čo je naozaj významným krokom práve v tejto generácii, je, že je plne podporované vysoké rozlíšenie prenosu videa. Znamená, keď si predstavíte také tie Cisco riešenia, tie Telepresence alebo od Polycomu, tie Telepresence veľké riešenia, tak dnes veľmi podobné riešenie dokážete urobiť softvérovo práve na báze Linku. Mať vlastne 5 miestností pekne v jednom okne, ten, kto začne hovoriť, sa zmení na veľké okno, čiže vidím viacerých ľudí, to najväčšie okno je vo vysokom rozlíšení, čiže je možné naozaj riešiť zaujímavé videokonferencie aj relatívne s bežným počítačom, nepotrebuje k tomu žiadnu špeciálnu výbavu. Čo je opäť veľkou výhodou oproti štandardným videokonferenčným riešeniam, že je to naozaj osobné konferenčné riešenie. Ja nie som závislý od toho, že mám vo firme niekde nejakú jednu miestnosť, ktorá je vybavená, na druhom konci Slovenska mám druhú miestnosť, ktorá je takto vybavená, ale čo tí ľudia, ktorí sú niekde inde. Keď som doma na očiarke, starám sa o choré dieťa, alebo mám zlomenú nohu, alebo niečo, proste chcem byť efektívny pre firmu, toto mi dáva práve tú možnosť, že som vlastne k dispozícii len so svojím počítačom, pre to, čo potrebujem robiť a komunikujem so svojimi kolegami. Druhá taká dôležitá vec je, čo tiež sa v prípade Linku vyznačujeme naozaj, že málo kto má takto veľmi dobre pokryté riešenie pre mobilné platformy. Jednak máme tzv. Link web aplikáciu pre prístup výhradne z internetového prehliadača, kde sú podporované dokonca prehliadače typu Safari, je tam podporovaný vlastne Chrome, je tam podporovaný aj na macOS a samozrejme Internet Explorer. Čiže v princípe je mi jedno, na akom operačnom systéme bežím. Ak mám jeden z tých prehľadačov, viem sa zúčastňovať tých konferencií. A ďalej mobilní klienti, smartfóny, tablety a tak ďalej. Máme pokryté okrem BlackBerry vlastne je pre iPhony, pre iPady, je pre Androidové zariadenie, pre všetky typy, tie najrozšírenejšie, naozaj sú mobilní klienti. To znamená, že ja keď chcem sa zúčastniť nejakej konferencie, je to v princípe len nejaký konferenčný hovor, to znamená, že stačí, že počúvam, prípadne reagujem na to. Ja si kľudne sadnem do auta, pichnem si to na handsfree sadu, šoferujem a som vlastne na konferenčnom hovore. Takže dáva to veľký benefit, že mám tu flexibilitu toho času. Jediným rozdielom v rámci tých mobilných klientov je samozrejme zvýhodnený Windowsový mobilný klient pre Windows vlastne Phone, kde ostatní klienti sú určení viac menej len na audio-video komunikáciu. V prípade, že už tam je nejaký ďalší obsah, či už to zdieľaná plocha, PowerPointová prezentácia alebo niečo, tak to nedokážem vidieť z iného ako z Windows Mobile Smartphone. Tam vidím naozaj aj obrazovku, keď mi niekto vysiela, čo je naozaj super. Ďalšia vec, budem to ukazovať potom možno na ďalších slajdoch, je to, že je to integrované aj s niektorými to sociálnymi sieťami, je to integrované so SharePointom primárne. Je tam vlastne kontaktné karty, sú tie isté, čo sú v Outlooku, rozšírené o nejaké vlastnosti. Je to integrované s OneNoteom, viem komunikovať priamo z officeových aplikácií. Znamená, mám otvorený dokument
A v prípade SharePointu, ak je uložený na SharePointe dokument, tak vieme 3, 4, 5, 10 ľudia na jednom dokumente robiť. Ja sa nepotrebujem prepínať do druhej aplikácie, aby som s nimi komunikoval. Proste priamo v tom Worde uvidím dole tých x ľudí, ktorí na tom robia, alebo len nejaký ďalší iný kolega. Ja si rovno vo Worde kliknem a píšem si s ním, alebo mu zavolám, alebo s ním komunikujem. Čiže tak, ako bolo aj na tom druhom slajde ukázané, že snažíme sa, a ten link sa snaží naozaj komunikáciu tomu užívateľovi zjednodušiť a sprístupniť ju všade tam, kde by mohla byť potrebná. Aj keď sú to na pozadí rôzne aplikácie, snažíme sa to naozaj zjednodušiť. Ďalšia dôležitá vec v prípade linku je to, že nie je to len ostrovček sám o sebe. To znamená, že nevie komunikovať len sám so sebou, link ako taký. Ale tým, že Skype je vlastne už tiež vlastní Microsoft, tak aktuálne je možné vlastne urobiť tú komunikáciu, že ja mám vo firme nasadeného linkového klienta, používame link na komunikáciu, ale sú situácie a častokrát sa udeľujú výnimky mnohým užívateľom, aby oni mohli mať Skype, pretože komunikujú s externistami, komunikujú s dodávateľmi jednoducho. Sú presne také situácie. Kľudne tí administrátori môžu začať spávať pokojne, pretože Skypeového klienta zakážu úplne a povedia, že pridajte si kontakty do vášho linku, aj tie, ktoré sú Skypeové. A kľudne komunikujte s tými Skypeovými kontaktami. Čo môže dať benefit, lebo ja si tam kľudne pridám manželku, deti, viem ich skontrolovať, oni vedia v robote pingnúť mňa a tak ďalej, ak sa niečo deje. Čiže otvára to tie naozaj iné formy tej komunikácie. Povedal som o HD videu a podpore vlastne naozaj takej galérie viacerých obrazov. To bolo častokrát požadované, pretože všetky videokonferenčné riešenia, ako sú Polycom, Cisco, Tandberg a všetky tie klasické videokonferenčné riešenia, mali presne vždycky takéto, že keď som raz zorganizoval konferenciu, tak som nevidel len aktuálne hovoriac. Videl som aj tie ostatné miestnosti v nejakom rozložení. Link to už tiež dokáže, takže viem ho použiť aj ako plnohodnotnú videokonferenciu. A čo sa týka tých vecí, o ktorých som hovoril, že na začiatku som spomínal tie jednoduché instant messagingové a komunikačné nástroje, tak v čom je práve link iný, je v tom, že čo všetko dokáže z pohľadu tej interaktivity tej konferencie, v ktorej ste. Sú tam vlastne, môžete byť prezentátor alebo účastník v rámci takej konferencie. Pokiaľ ste prezentátor, tak máte naozaj obrovské množstvo rôznych nástrojov, ako nazval by som to moderovať vlastne celú tú konferenciu, čo napríklad Skype nedokáže. Tam sú si všetci rovní v rámci nejakej konferencie, pokiaľ ste. Tu nám viete jednoznačne rozlíšiť, kto je prezentátor, kto je len ten prizerajúci sa a naozaj riadiť to, mutenúť mikrofóny, jednoducho riadiť ten priebeh toho celého. Plus máte možnosti zdieľať, ak máte dva monitory, tak buď jeden alebo druhý, alebo obidva naraz. Viete vyzdieľať dokonca len konkrétne bežiaci program na vašom desktope. Čo opäť Skype takéto niečo napríklad nedokáže. Typicky sa to využíva práve pre nejaké školenia v rámci firiem. Že ja nechcem, aby oni videli celý môj desktop, lebo mám tam niekde poznámky, o čom mám tým užívateľom hovoriť, tak ja im vyzdielam len konkrétnu aplikáciu, ktorú školím a oni to vidia pekne krásne, bez problémov. Viem dať kontrolu nad tou aplikáciou. To znamená, že viem si vyvolať ako keby niekoho v rámci tej konferencie a dať mu možnosť, že OK, a teraz mi tam ukáž, čo som práve vysvetlil, ako sa robí daný postup, ktorý som vysvetloval, aby to videli aj všetci ostatní. Čiže to sú tie veľké rozdiely. Plus to, že sa tam dá spustiť PowerPointová prezentácia, ale nie spôsobom, že ja si ju pustím v PowerPointe lokálne a vyzdielam celú plochu, ale tak, že naozaj nahrám tú PowerPointovú prezentáciu na server a ona sa spustí ako prezentácia, nie ako PowerPoint vyzdielaný cez plochu, čo opäť Skype nedokáže. Ďalšia z vecí, flipchart alebo whiteboard, klasicky na poradách alebo na takých tých stretnutiach častokrát si ľudia radi začnú čmárať niečo, aby sa lepšie pochopili. Opäť toto Skype nemá, hej, niečo podobné. Tu nám viem krásne
vypublikovať takúto bielu tabuľu, tam si čmárame, tam vlastne robíme všetko, čo potrebujeme. No a v neposlednom rade je tu ešte tzv. Poll page, alebo možnosť dať hlasovať užívateľom. Opäť možno si poviete, že zaujímavá vlastnosť, ale častokrát link práve aj vďaka tejto vlastnosti začal byť používaný aj na napríklad zasadnutie predstavenstva. Celý priebeh totižto konferencie sa dá nahrávať, hlasovanie môže byť anonymné v rámci tohto a takto sa členovia predstavenstva zídu, majú body a odhlasujú práve týmto spôsobom. My cez link, respektíve cez podobnú technológiu robíme také tie školenia naozaj pre široké masy. A na začiatku ja osobne si vždycky dám nejaké zistenie, že či ste IT pro, či ste z akých regiónov ste, proste nejaký taký prieskum drobný si spravím, aby som vedel, do akej hĺbky mám, dajme tomu, v danej téme ísť. Čiže má to mnohé použitia, ktoré dávajú, teda, ktoré sú hodne praktické. Ďalšia z vecí, ktorú som spomínal, je možno naozaj tá široká paleta vlastne tých všelijakých klientov. Sú dokonca špeciálni hardwareoví klienti, ktorí sú, to je ten link room systém, to je presne ako keby náhrada za ten klasický Polycom vybavenú miestnosť. Robia vlastne naši partneri hardwareoví, vyrábajú aj presne také, ak chcete mať veľkú videokonferenčnú miestnosť, tak máte možnosť výberu. Je tam tých klientov naozaj dostatočne veľa. Takže či už vo firme používate akú platformu, tak viete to používať. No a takto potom vyzerá vlastne ten tzv. Link room systém, kde vidíte, že sú to partneri Polycom, Lifesize, Crestron, Smart Technologies. Je proste veľa partnerov, ktorí to s nami robia. Je to ich hardware, ale vnútri beží práve náš software, ktorý komunikuje s tým linkovým prostredím. Čo je zaujímavé pre partnera Polycom je ten, že aj keď máte, alebo aj keď je niekde nasadená stará Polycom nejaké videokonferenčné riešenie, tak oni sa vedia integrovať s linkom. To znamená, že je akoby jeden z užívateľov konferencie, ktorá je čisto linková, môže byť aj tá videokonferenčná miestnosť, tá Polycom. Čiže nehovoríme ani o tom, že musíte to vymeniť všetko, ale začnite používať na osobnej konferencie, zaintegrujte do existujúceho prostredia a v princípe zistíte, že keď hento dožije, tak už nebudete chcieť naozaj reálnu videokonferenčnú miestnosť. Takže to je ten priebeh veľmi častý v rámci tých nasadení u zákazníkov. Dobre, ja by som prešiel možno viacej... Ja by som mal jeden dotaz. Áno, nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, ja chápem server ako železo a server ako software, ktorý je na tom železu. Vy ste hovorili, že toto je tiež akože systém server klient. Áno. To znamená, že tu je ten server ponímaný ako software v podstate. Áno. Ale ten software server, ten, kto je organizátorom tej konferencie, je ten server. Tak som to pochopil. Možno nesprávne pochopené. Je tu ten užívateľ, ale zakladá ho na tom serveri. A na ktorom serveri? Na tom linkovom serveri. Aha, na tom železe. Áno, ten, ktorý je dedikovaný na to, že toto je link server. Ten server vždycky inde. Nie, je to proste serveri železe. centrálny. Len on je ten organizátor Tak. toho servera, ak sa hovorí. Áno, tak. Teraz Hej. som to pochopil. Dobre, ďakujem. Čiže je to o tom, že tá konferencia Ten leží. server je stále vždycky ten istý, len ten, čo to organizuje, ten má Áno. privilegia servera. Hej, a samozrejme ten server vie bežať paralelne podľa výkonu niekoľko desiatok, stoviek konferencií vlastne. Ako je to celé vlastne, tak povedať, nasajzované. Dobre, ja by som možno skôr teraz išiel k nejakým praktickejším ukážkám. Ja si prepnem obrazovku, tak aby ste videli.
No, rozlišenie si to nie je boh vie aké, ale minimálne ukázať sa to na tom bude dať. Vidíte, že ten samotný linkový klient je v princípe rovnaký, alebo veľmi podobný, ako sú tí iní klienti. Sú tu proste nejaký zoznam ľudí, vidíte ten stav svoj a vidíte samozrejme v rámci kontaktov, vidíte tiež vlastne práve v našom prípade aj fotografie pekne krásne, ktoré sú uložené v našom Active Directory a viete vlastne si vybrať tých ľudí na tú komunikáciu. A rovnakú vec vlastne vidíte aj priamo v e-maili. To znamená, vidíte, že tu je vidno v tomto prípade môj status, môžem si rozbaliť tú kontaktnú kartu, ak by nebola moja. Tu mám napríklad kolegu z Hewlett Packard, kde opäť je to externá firma, ale viem s tou firmou bez problémov komunikovať. To som ešte nespomenul, že iná firma, ak používa link, to znamená tú istú technológiu, tak sa vedia dohodnúť a vedia si urobiť cez internet vlastne prepojenie. My takto fungujeme s desiatkami, stovkami firiem, s desiatkami tu na Slovensku je to už to sa to možno aj stovke blíži, ale presne takto napriamo dokážeme vlastne komunikovať cez link. Čiže ja som na pevnú klapku tým kolegom v tých niektorých firmách naozaj nevolal, už ani nepamätám, čiže keby sa ústupuje od tej klasickej telefónie. A vidíte, že momentálne o ňom vidím, že je offline, však je sobota, tak asi čo by robil v práci. Každopádne, keď sa pozriem možno na nejakých mojich iných kolegov, ja skúsim nájsť Martina, toho som videl, že je online aktuálne. A to mi poslal od mailu. No, vidíte, že priamo v maili vlastne vidím ten jeho status. A čo je práve na tej integrácii, ako som spomínal na začiatku, že snažíme sa to zlúčiť niekde, tú komunikáciu pre toho užívateľa, no to je presne situácia. Dostanete nejaký e-mail a chcete sa toho kolegu niečo dodatočne opýtať, tak štandardne odpovedáte na ten e-mail. Ale netušíte, že či tam je, nie je tam, či vám hneď odpovie. Takto ja len kliknem, že chcem sa ho spýtať a všimnite si, že nadpis toho okienka sa prebral rovno subject toho e-mailu. Ja sa ho odtiaľto teraz niečo opýtam, jemu keď vyskočí okienko, tak tiež uvidí, že pýtam sa ho k tomu mailu a tým, že je aktívny, tak už sa mi nezatají, že tam nie je, tak mi proste len odpovie 2-3 slová. Ale je to určite efektívnejšie, ako možno pol dňa čakať na tú odpoveď cez mail. Čiže vie to byť vykomunikované naozaj za, poviem to, pol minúty a nemusíte si vymieňať možno 10-15 mailov, takto to vykomunikujete. A kedykoľvek takúto jednoduchú komunikáciu viete plynule prechádzať do audiokomunikácie, do videokomunikácie, prípadne potom do zdieľania obrazovky, prizvať ďalších ľudí. Čiže ja som vlastne začal v e-maili a kedykoľvek z toho e-mailu zrazu viem byť v konferencii. Ešte vám ukážem jednu vec, že typický tímový e-mail. Aj tu vidíte, že je tu vlastne viacero ľudí. Ja keď si ten e-mail otvorím, tak mám tu ani si ho vlastne nemusím otvárať. Mal by som tu mať možnosť, ešte také nejaké divné rozlíšenie. Odpovedať okamžitou správou a odpovedať okamžitou správou všetkým. Čo sa stane? Ja som v podstate dvomi kliknutiami zrazu pripravil konferenciu. Teraz stačí robiť klik, že zavolať všetkým a vybavené. Čo je opäť krásne na tom riešení, to je to, že vidíte, niektorí ľudia sú offline a tak ďalej. Tí užívateľia sami si vedia nastavovať takú tú komunikačnú preferenciu. To znamená, že ak nie je online na linkovej aplikácii,
tak ten hovor konferenčný je smerovaný na jeho mobil. To znamená, že v princípe je mi jedno, že či niektorí z tých kolegov aktuálne by boli nedostupní, proste im by to začalo zvoniť na mobil, oni by zodvili a boli by súčasťou takejto audiokonferencie. Čiže snažíme sa naozaj tak zjednodušiť tie formy tej komunikácie pre tých užívateľov, aby videli ste, že ja som vám ukazoval toho linkového klienta, ale robím bežne v Outlooku, čítam maily, potrebujem kontaktovať tých kolegov a tak ďalej. Z Outlooku vôbec neodchádza. Stále komunikujem v prostredí toho samotného Outlooku. Môžete sa spýtať, linkový klient beží vám na pozadí, alebo nemusí bežať na pozadí? Beží, on beží na pozadí. On musí bežať na pozadí. Ako náhle ho vypnem, tak som sa odhlásil zo systému a všetkým sa budem tváriť ako offline. Jasne. Takže áno, musí bežať na pozadí a až potom môžem vlastne komunikovať. Potom si môžem využiť tú technológiu aj v iných tých officeovských aplikáciách. Presne tak. Ten klient proste, aj som hovoril, sú to síce akože je to Outlook a Link a proste Office a Link, hej, ale Link je súčasťou officeového balíka, okrem iného, čiže ako jedna z aplikácií, ale naozaj mi môže bežať na pozadí. Ja vôbec nemusím tušiť, že mi tam niečo beží, ja ju len presne v systémovom trade tu uvidím, že mám tu vlastne ten status. Čo sa týka toho môjho statusu, ja som si nenastavoval špecificky, že nemám čas. Je to práve vďaka tomu, že mám v kalendári dneska aktivitu a na základe toho mi automaticky vlastne nastavilo to, že ma kolegovia vlastne nemajú otravovať, respektíve môžu, ale nemajú garantovanú tak povediať tú odpoveď, ako keď by to bolo inak. To si nastavíte v Outlooku, predpokladám, tie aktivity na tieto veci. Áno, do kalendára v Outlooku proste si nahádžem a pekne sa mi to synchronizuje tak, sa páči. Áno. Od 2007 Officeu vyššie je v princípe tá integrácia plus minus rovnaká. Aj s Outlookom, aj s tými ostatnými aplikáciami. Takže hovorím plus minus, jak sa vyvíjali aj tie možnosti tých technológií, tak, ale je to proste zaintegrované do toho prostredia. Aj v tomto. Takže. Dobre, posledná z vecí, ktorú som chcel ukázať, je práve použitie toho linkového klienta ako telefón, klasický stolový telefón. Určite si spomínate, že ak máte klasický stolový telefón, chcete si dať presmerovať hovory. Ak nemáte taký nejaký naozaj že super moderný, tak klasicky to fungovalo, že hviezdička, mriežka, kód, mriežka, telefónne číslo, mriežka. Nikto si nezapínal presmerovanie. Kto by si to pamätal? Keď si ho zapnul, tak si ho zrušiť. No, okrem iného, hej. Zase hviezdička, mriežka, kód, neviem čo a tak ďalej a tak ďalej. Softwarovom klientovi nie je nič jednoduchšie. Pár kliknutí. Dokonca ja mám nastavené to, že mi má súčasne vyzvárať. To znamená, keď niekto volá na kladku, aby mi to súčasne začalo zvoniť aj na mobil. A mnohí z vás to tiež možno dobre poznáte, ja osobne rozdávam 2 typy vizitiek, kde je mobil a kde mobil nie je, kde je len vlastne pevná linka, aby som vedel ako keby selektovať, lebo môj kontakt má naozaj obrovské množstvo ľudí. To je práve ten spôsob toho selektovania, že on sa mi síce dovolá, to znamená, keď môžem, tak ho zodvihnem, proste vybavím čo treba, ale viem, že je to zo skupiny ľudí, ktorí majú na mňa len pevnú linku. Takže podľa toho, tak povediac, v niektorých situáciách reagujem, ale proste na kliknutie si dám presmerovať hovor, zrušiť presmerovanie, jednoducho si len poviem, že presmerujem to na kolegu, lebo odchádza, hej, na dovolenku a podobne, čiže kdokoľvek bude volať na moju pevnú linku, to začne zvoniť kolegovi a tak ďalej a tak ďalej. Čiže podstatne jednoduchšie sa riešia práve aj tieto triviálne veci. Možno perlička na záver, v prípade linku a nasadenia priamo u zákazníka, to znamená nepoužitie cloudového linku. Ten server má ešte takú zaujímavú vlastnosť, že viete použiť ten link aj ako IVR systém. Len štvorúrovňový. IVR systém znamená, že zavoláte na jedno telefónne číslo, kde sa vám ozve presne, ak chcete toto, stlačte 1, stlačte 2, stlačte 3, stlačte 4. Viete 4x4 úrovne vlastne v prípade linku
a naozaj narutovať tie hovory potom na tých správnych ľudí. Čo opäť niektoré menšie firmy do toho uvítali, lebo kúpiť ústredňu, klasickú hardwareovú ústredňu, ktorá má v sebe aj VR, je dosť masné. Netvrdím, že Link je lacný v tomto prípade, ale dáva tú flexibilitu, že ten jeho človek sedí kľudne doma v obývačke s notebookom, so sluchatkami a ten hovor mu tam proste príde. Že nemusí sedieť niekde vo firme na tom pevnom telefóne a dávať tú podporu, čo zlacňuje tým pádom tú podporu pre mnohé firmy. Takže Link, používaný naozaj v mnohých scenároch, banka u operátorov. Áno? Možno aké je pokonané ráne v súčasnosti možnosti prepojenia na pevné siete? Či treba naozaj tučného klienta, alebo zatiaľ Office 365 myslím, že umožňuje len za amerických operátorov? Áno. V prípade Office 365 túto telefóniu zatiaľ v Európe nie je možná. Hej. To znamená, že použiť Link ako softwarový telefón, nazvem to, v prípade Linku online, aktuálne nie je možné. Tí zákazníci, ktorí to chcú, tak následujú si u seba interne vlastne Link. A čo sa týka prepojenia s našimi operátormi, tej klasickej inštalácie Linku, momentálne, pokiaľ viem, tak všetci operátori toto podporujú. Teda tí tradiční operátori, ako je Telekom, Orange a O2, podporujú vlastne to prepojenie na ich sieť. S tým, že iní, myslím, nejaký, čo má Slovanet, oni už tiež nejaké veci testovali a GTS-ka tiež je v nejakom štádiu, že niečo skúšali, neviem o zákazníkovi, ktorí boli integrovaní priamo s ním. Zatiaľ. Čiže... Ale aj v prípade Orange a Telekomu to bolo vyslovene o tom, že SIP, hej, proste nejaký buď Media Gateway alebo nejaký medzikus prípadne sa tam dával, na to, aby tá komunikácia bola naozaj úplne korektná, lebo štandard nie je ako štandard. Hej. Keď si pozrite na SIP špecifikáciu od Cisca, zoberiete si SIP špecifikáciu od Alcatelu, tak zistíte, že základné veci sú naozaj podľa štandardu, ale to je tak asi všetko a potom 80% ich SIPovej implementácie je inej. Hej. Čiže je to také, že dochádza tam samozrejme k nejakým, alebo sú potrebné niekedy hardwareové medzikusy na to, aby to dokázalo správne komunikovať. Ale je to v princípe SIP komunikácia, čiže... Dobre. Ešte nejaké otázky k Linku? Ešte otázočka z praktického hľadiska, v podstate stalo sa nám, že párkrát, keď sa mi niekto snaží poslať správu, takže nemám informáciu o tom, že som bol kvázi nedostupný, že sa mi niekto dovolal. Ako toto riešiť? Toto je záležitosťou integrácie, podľa toho, ktorej verzie. A je tam aj Exchange Online s tým, hej? Tak toto by malo fungovať korektne. Ale proste nám neprišla notifikácia, že som bol kolegoviom a nemala zmeštené hovorí, lebo štandardné správanie je, že to príde ako e-mailová správa. Treba sa pozrieť, možno v tom čase bol nejaký výpadok. Netvrdíme tiež, že tie Office 365 služby sú absolútne bez výpadkov. Sú tam vždy nejaké, akože stávajú sa tie obmedzenia nejaké služieb. Takže možno to bolo práve niekedy v tom čase, že buď Link alebo Exchange mal niečo. Takže malo byť to v podstate. Hovorím, ja osobne na tej našej infraštruktúre, ktorú používame my, sa mi zatiaľ takáto situácia nestala. Pekne mi chodia zmeškané hovorí, aj z verejnej telefónnej siete, aj keď ma kolega pingal, aj čo sa týka zmeškaných instant messagingových správ, to znamená, že keď mi niekto napíše, mi to vyskočí, zase mi to príde časom ako e-mail, čiže funguje to. Zatiaľ hovorím, nenarazil som na niečo, čo by nefungovalo. Ono to presne v Outlooku, je na to dokonca špeciálny folder a to je vlastne, tu nemám, že conversation. História konverzácie. História konverzácie, hej. Vidíte, že pekne sa uložila aj tá posledná, hej, čiže je tu aj história vlastne väčšinou len chatujem, akože to na tých telefónoch to zase až tak veľa nie je.
ale sú tu pekne, mali by tu byť aj hovory naznamenané. Tiež to sú všetko konverzácie, no. Mali by tu nejaký hovor. Konverzácie. To je zlepšili linku, nie? Aj cez link pozrieť. Áno, hej. Hej, je tu tiež možnosť pozrieť si vlastne, tu sú zmeškané, hej, zmeškané komunikácie, zmeškaný hovor a tak ďalej, čiže ak nie je, tak treba na support napísať. Keby som mal teda skôr, ako dnes ho som sledovať úplne presne, aké sú presné rozdiely v podpore vonkajších gatewayov, link 2010, link 2013. 2010 pôvodne mala podporu iných instant messagingov, potom tie gateway sa podporovať a 2013 to teda zákon. Aké typy gatewayov? Neviem teraz, aj tie iné instant messagingy, hej, v princípe 13. ostal XMPP protokol a Skype. Čiže už také, ako bolo predtým, že aj na ICQ, aj na čokoľvek iné, proste nie je šanca v tejto. Prosím? No, 2010 používať, ak chcem ICQ a podobné veci, ale tam sme my mali veľké problémy s tým provisioningom potom tých užívateľov. Čiže preto sme od toho ustúpili, Skype máme pod kontrolou my, takže tam sme si to vedeli vyriešiť a XMPP nie je potrebný, respektíve provisioning nie je závislý na nás tým pádom, hej, lebo XMPP je otvorený protokol, takže kdokoľvek tretia strana komunikuje XMPP, ja povolím tú doménu a automaticky tí užívateľia moji si vedia pridávať užívateľov z danej domény. Čo je v princípe napríklad Google Talk, hej, ten bol XMPP, neviem ako funguje teraz, ale ten bol typický XMPP protokol a na ňom komunikoval instant messaging a presence, hej, čiže neviem robiť cez XMPP samozrejme audio, video. Tam viem len presence a instant messaging, to znamená len písanie správ. Na Edge server. Na serveru som bol schopný z cloudu príjmať Takto, pokiaľ sa bavíme o Office 365, tam XMPP nie je. Nie, myslím sa tak všeobecne, že nás sme teraz prepojení. Väčšina firmy na Slovensku je prepojená do Microsoftického cloudu, to nazvime. Áno. EIP je vzájomnej prepojenie domén. To je ten link vlastne, aby sme vedeli spolu komunikovať a tak ďalej, áno. Keď chcem prijímať teraz XMPP, tak musím si nainštalovať 2013 poprvé. Nie, aj na 2010 to ide urobiť. A musím si nainštalovať gateway. Musí byť Edge server, ktorý už dnes je, len treba do neho doinštalovať ten XMPP gateway. Tak to je. Dobre. OK, takže prvá téma linku, ak nie sú ďalšie otázky, tak ja by som načrel druhú tému, ktorá je ale tak opäť viacej iťacky smerovaná. Tomu nemám ani žiadnu špeciálnu prezentáciu, ono aj v programe sme to tak nazvali, že mala by to byť viacej možno diskusia na túto tému. A to je nasadzovanie Office 2013, respektíve Office 365 Pro Plus. Spýtam sa, že či niekto z vás už nasadzoval. Čo? Office 365 Pro Plus alebo Office 2013? 365 alebo aj? Dobre, možno práve to urobiť tak, že či ste narazili na niečo, čo ste riešili, nejaký zásadnejší problém? To sa riešilo ešte v decembri minulého roku, tak nie, obrok dozadu. Čiže na začiatku, takže tam tých problémov bolo viac. OK, ale to už je... Áno, to bola ešte 2010-ková generácia, vtedy tuším. Dokonca. Hej, to ešte nebola 13-ková generácia. To ešte nebolo Click-to-Run. Nie. Ale áno.
Áno, čo ste hovorili cez, ale v podstate ten zákazník, ktorý bol po fázach a dokončil to v podstate na konci rok neskôr. A akurát jedna z tých vecí, ktoré sa vtedy nedali nejak riešiť, bolo o tom, že keď robil 2 užívateľov na jeden deň, ale rok maximálne, že musel každý jeden sťahovať. Áno, hej, to boli presne. Ono presne, keď sa pozrieme na nasadzovanie Office 365 Plus, čo je vlastne ten kancelársky balíček Officeu, ale teda ten cloudový, nazvem to, a tá jeho inštalácia, tak v zásade sú tam také, nazval by som to, že dve možnosti, ako ho nasadzovať. A to je, že buď to nechám na užívateľa, ale v tom prípade užívateľ musí byť administrátorom na svojom počítači, čo teda nie je vždy úplne to najsprávnejšie. Alebo plus, ak si to má firma, ktorá má 100 užívateľov, keď si to má každý ťahať vo firme, tak mi ťahajú 100x, neviem, 800-900 mega vlastne dát. To znamená, že asi dosť budem zaťažovať svoju sieť. A práve pre tie väčšie násadenia je tam vlastne už dnes je tam tá možnosť, že ja si viem urobiť lokálny distribučný bod. Ja ako administrátor stiahnem vlastne celý balíček, mám ho v dispozícii kompletne a pripravím taký svoj interný exáč, respektíve pomocou konfigurátu upravím ten exáčik, ktorý sa inštaluje a dám možnosť si inštalovať to užívateľovi. Alebo ak mám systém ten Configurations Manager, viem to vlastne pomocou neho tlačiť na tie koncové zariadenia. Čo by som možno dal do pozornosti práve v tejto súvislosti, je, že 2013 má vlastne tzv. ten resource kit, kde sú veľmi, veľmi praktické nástroje práve na tú customizáciu aj tej inštalácie tohoto Office 365 Pro Plus. Nie len samotného veľkého Officeu, klasického krabicového, nazvem to. Čiže tam sú potom presne nástroje toho typu, že viem si zvoliť len niektoré aplikácie, lebo štandardná Office 365 Pro Plus je také, že proste buď instalujem všetko, alebo nič. Hej. Tam nemám tie možnosti ako klasický Office, že si viem povedať, že ja chcem len tieto 3 aplikácie, alebo len Outlook. Hej. Takže pomocou toho vlastne resource kitu ja viem aj toto upraviť. Ono dokonca v prípade Office 365 Pro Plus je to tak, že ono ten balíček, ktorý sa inštaluje, záleží podľa toho, ktoré licencie má daný užívateľ pridelené. Keď má pridelené celý E3 balík, tak proste inštaluje naozaj kompletný Office. V prípade, že ale máte aj E3 kúpenú a zaklikne tomu užívateľovi len link, tak mu nainštaluje len linkového klienta. Ale stiahuje komplet celý balík. Stiahuje celý balík, áno, presne tak. Presne, tá inštalačka vyzerá úplne rovnako. A to je práve to, čo v tom resource kite je, že vlastne, lebo to sú tie konfiguráky v princípe. Čiže celý balíček, ale užívateľovi vyklikám len tie dané aplikácie a potom ich čisto teoreticky viem postupne opäť veľmi jednoducho zapínať, pretože balíček má tak či tak celý. Ale na to, aby prípadne ten nejaký prechod a tak ďalej bol trošku menej problémový pre užívateľa, lebo ďalšou zaujímavosťou Office 365 Pro Plus je to, že vie bežať side by side vrátane Outlooku s verziami iných Officeov. Od 2003 vyššie, to znamená, že ja mám Outlook 2003 používam a ja kľudne mám nainštalovaný aj Outlook 2013, čo štandardne v Office nebolo nikdy možné. Vždycky som, akože vedel som side by side bežať Office, ale Outlook nikdy. Outlook som mohol mať buď, ale vždy som si musel vybrať. Aj potom tam vznikali také tie nekonzistencie v kompatibilite a tak ďalej, spôsobovalo to problémy, keď som si dve verzie Office inštaloval vedľa seba. 2013 a Office 365 Pro Plus vie vyriešiť potom práve to prechodné obdobie pre používateľa. Čo je veľký benefit pri prechode, keď idú užívateľa z 2003 do niečoho modernejšieho, pretože poznám aj dnes ešte firmy, ktoré stále fungujú na 2003 a nechcú ísť proste do ničoho novšieho. A tým, že sú 2003, tak problém s kompatibilitou tých súborov, pretože makra, neviem čo všetko možné, proste naozaj, to je viac ako 10 rokov staré, čiže
už tam tá história, už to pokročilo proste niekam inám. Ale to je práve to, že pri tom nasadzovaní ja zaberiem Office 365 Pro Plus, to znamená, že jemu sa všetky súbory budú primárne otvárať už v novom Office, ale narazí na niečo, čo mu bude havarovávať proste v tom novom Office. Nevadí, otvorí si starý Word a bude robiť v ňom. A administrátorovi prípadne nahlási, že toto je problém, ale v prípade Office 365 Pro Plus a nasadzovania vlastne vo firmách ešte Office 2013 všeobecne prišiel s jednou takou novinkou, čo som konštatoval, že je prvýkrát, čo Office ako kancelársky balík priniesol niečo pre IT profesionálov, špecificky. A toto je vlastne telemetry, nazval by som to takým monitorovacím riešením pre Office ako kancelársky balík. Pretože čo väčšina firiem rieši pri prechode z nejakej verzie Officeu na iný Office. A to je práve tá spätná kompatibilita. Že či mám nejaké súbory, ktoré majú nejaké OCX komponenty, alebo či majú nejaké add-ony tie Office poinštalované, ktoré sú možno nekompatibilné s tou novou verziou. Prípadne, či mám nejaké makrá, ktoré mi možno v novej generácii budú spôsobovať problém a tak ďalej. Tak ten prístup v prípade prechodu z 2007 na 2010 bol taký, že aj my sme mali nástroj, ktorý vedel proste oskenovať všetky súbory a z tých vybrať. A že to bolo časovo náročné, extrémne časovo náročné, aj tak sa to minulo častokrát tomu výsledku. A jednak nevedel som odmonitorovať to, že ktorý používateľ má dnes už nasadenú novú verziu, ktorý má starú verziu, ako často používa tú starú verziu a tak ďalej. Proste nedokázal som to vidieť. V 2013 sme ten prístup zmenili a urobili sme takého maličkého agenta, ktorý sa dá rozinštalovať po sieti. A ten agentík sleduje správanie sa Officeu samotného. To znamená, že kedy je spúšťaný, aký súbor je otváraný, s akou chybou padol a tak ďalej, presne aký čas bol a tak ďalej. To znamená, že ja viem dostať pod kontrolu počkajte, ja mám na to aj prezentáciu. To je jedna z vecí, ktorú som naozaj skonštatoval, že toto je pre Office, aby ste možno videli, ako to vlastne môže vyzerať. Je to postavené, vlastne reportovanie je postavené v podstate na SQL a na Exceli a sú pripravení vlastne tí agenti, ktorí dokážu bežať teda a monitorovať od verzie 2003 až po 2013 aktuálne. Samozrejme budeme pokračovať aj v tých ďalších generáciách, takže počkám, až sa mi to tu otvorí. Musím stiahnuť súbor. 13 MB ešte chvíľu to potrvá. Ale na základe toho reportu ja naozaj exaktne dokážem odmonitorovať tú situáciu toho môjho nasadenia toho Office. Znamená presne, že ktorí ľudia, ktorý Office reálne používajú, ktorí majú nainštalovaný na tých PCčkách. A v prípade toho problému, že jemu crashne proste nejaký komponent, nejaký add-on, ktorý tam má nainštalovaný a tak ďalej, tak ja viem dokonca robiť taký, že add-on management cez to. Veľmi, veľmi elegantný nástroj. Pokiaľ sa zaoberáte takým, že aj u zákazníkov niekde nasadzujete, tak toto je jeden z nástrojov, ktorý môže byť veľmi nápomocný. Dobre, ja mám tuto. Konfigurácia klienta, ja som chcel ukázať tieto videjka.
Tu vlastne uvidíte, ako to vlastne funguje v praxi. To je vlastne príklad, že užívateľ ide otvoriť nejaký konkrétny súbor a naschvál je ten súbor správený tak proste, aby vidíte, že to je ešte z čias, keď bolo Excel 15, to ešte bolo naozaj staré. A tu si možno pamätáte, to je OCX kalendár. To je proste komponenta, ktorá sa v starších office relatívne zobľúbo používala. A to je práve to, že zrazu síce nehlási chybu, ale je nefunkčná tá komponenta, hej? A to je presne to, čo užívateľ si povie, OK, dobre, ja si to otvorím v tej starej verzii Officeu, ale čo je na tom pozitívne, že ten užívateľ to nemusí tomu administrátorovi hlásiť, pretože ten agent na pozadí mu to nahlási. A on si teraz otvorí v rámci tých toolov vlastne, či už lokálnych alebo na tých administrátorských. Vidíte, že má tu záznam chyba, že je to warning, že je to behavior change a že presne ktorý kontrol je vlastne nefunkčný, presne na ktorom súbore. Respektíve v ktorom súbore je ten problém. A dokonca, ak je to známa chyba, alebo je to známy proste z histórie niečo známe, tak rovno je vysvetlenie, že jednoducho toto je unsupported vec už ďalej. Keď sa na to pozrie z pohľadu toho, toto bol taký ten lokálny pohľad, vie sa na to pozrieť aj z toho centrálneho pohľadu, kde teraz si vlastne opäť v tom Office, v Toolsoch si otvorí Telemetric Dashboard. A napojí sa vlastne na tú databázu, do ktorej to skonfiguroval, nazvem to. Znamená, kde sú všetky tie veci nahlásené. Hneď na úvod sa mu otvorí pekne. Vidíte, že graf toho, koľko je Officeov 2003, 2007, 2010, 2013, koľko problémov bolo nahlásených a tak ďalej. Vie si to zoskupovať podľa typov počítačov, podľa oddelení a tak ďalej. Veľmi zaujímavý nástroj práve na management pri nasadzovaní samotného Office. Vidíte, že pekne vidno, že 6 užívateľov malo problém s rovnakým, vysvetlenie. Čiže dá sa v tom hrábať naozaj presne počítač, ktorý užívateľ. Proste mám tu komplexnú informáciu o tom, že ten užívateľ mi to nemusí explicitne hlásiť, ja to dokážem vidieť. Lebo poznáte tu, niektorí užívateľa, keď mu to nefunguje jeden deň, tak zajtra vyskúšam, že možno zajtra bude fungovať. No, alebo to už následne. Ale s tým som sa už stretol proste, že užívateľia to takto riešili. Ten počítač potom to poviem. No, presne. Čiže primárne nehlásia, ale admin medzi tým dokáže vidieť, že s tým problém bol a prípadne ten súbor upraviť tak, že zrazu to bude fungovať. Naozaj, že užívateľ bude presne v tom, že super, reštartol som počítač, alebo na druhý deň dojdem a už to funguje perfektné. To sa stáva veľmi často, že jeden deň niečo funguje, druhý deň nefunguje. A naopak, hej. Ja som sa s tým stretol veľakrát. No, vymerať aj Ale keď na základe tohto reportu vymažem tie dáta, tak to už vyrieším problém. Nový dokument, ne? No. Kamera dopravuje televízor tak, že kliknať po ňom buchne a keď nenaskočí, tak zavolal oprav. To je tiež ten systém, že reštartím to, keď to nenabehne, tak potom sa obrať na odborníka. A toto je zase taký ten add-in management, viete zakázať niektoré typy add-inov do Officeu, lebo vo firmách, kde je trošku väčšia sloboda, tak užívateľe častokrát rôzne add-ony doinštalovali. Ja by som práve toľko k tomu musel povedať, že po tých moderných televízoroch to už nejde, to ide iba pre tých skrinkov. Aby niekto nebúchal teraz do plazmy. Viem vlastne aj zakázať alebo povoliť niektoré špecifické tie add-ony officeové,
ktoré teda povolím alebo zakážem, pretože naozaj užívateľia si môžu nainštalovať nejaké tie add-ony, ktoré potom mi budú vyvolávať, že strašne dlho sa im otvára Office a podobne, lebo proste nejaký add-on presne spôsobuje dlhšie natiahnutie. Lebo šáha niekam na web a niečo stiahuje a neviem čo, čiže toto je tiež jeden z tých spôsobov, ako to nasadzovanie toho Officeu dostať viac pod kontrolu. Užívateľ obyčajne má právo ten add-on tam dostať. Užívateľské právo, že relatívne od svojho Officeu si môže nainštalovať. Čo chce? Nepýta náhodou, ako už... To není inštalácia, to je len pridanie add-onu. To je len pridanie add-onu do profilu toho používateľa. To znamená, že keď sa tam iný človek prihlási, ten add-on neuvidí. Jasné. Tie add-ony sú práve robené tak, že sú nezávislé, respektíve oni sú v profile užívateľa. Tu sa myslel, či to náhodou... Ja som systém vypýtal. To není inštalácia. To nie je inštalácia. Jasné. To už je... To je customizované užívateľského profilu, keďže on má na svoj profil väčšinou práva, tak proste... Presne. A cez to telemetry viem vygenerovať presne tie vlastne group policy templatey, ktoré to proste zakážu. Ale do Officeu to zakážu. Áno, do Officeu to zakážu. Na druhý deň sa už prihlási v pohode. A zrazu ten add-on neuvidí, nebude ho tam mať. On už ani nevie, že ho použil, proste... Áno, niekde niečo odklikol a presne, hej. Dobre, máte ešte otázky na nasadzovanie Officeu v tomto prípade? Pokiaľ nie, tak som to za presne hodinu stihol. Dobre, tak potom ďakujem za pozornosť. A keď budú otázky, tak ešte budem